Mala rozbehnutú veľkú reformu súdnictva, no včera podala demisiu a dnes odovzdala šéfke svojej strany ministerstvo. Prečo rozohrala túto vysokú politickú hru a k akému cieľu smeruje? Na tieto dôležité otázky odpovie v tejto chvíli už bývalá ministerka spravodlivosti Mária Kolíková. Vitajte. Ďakujem pekne za pozvanie. Dobrý deň. Pani Kolíková, teraz ste prišli z budovy ministerstva a odovzdali ste ten úrad svojej stranickej šéfke. Vrátite sa tam ešte niekedy? Myslím, že ministri sa nestávajú ministrami na základe svojho vlastného rozhodnutia. Súvisí si samozrejme ich vlastné rozhodnutie, ale je to aj výsledok koaličných rokovaní a výsledok aj rozhodnutia ich vlastnej strany. Ja sa pýtam teraz na taký váš pocit. Neviem. Že je to úplne 50 na 50. Áno, nie. Je to pri najmenšom 50 na 50. Dobre, poďme k tomu vášmu príbehu. Ako ste sa vlastne do celej tejto situácie dostali, že tu teraz sedíte ako ex-ministerka spravodlivosti? V rozhovoroch, ktoré ste dali médiám, ste povedali, že ste boli plne ponorená do tých rezortných povinností. Mali ste rozbehnutú veľkú reformu, ktorá zahrňala množstvo vecí, kus práce. Ale zrazu ste si uvedomili, že sa môže stať, citujem, že stratíte poslanecký klub, ktorý by vás ako ministerku legitimizoval. Áno. Že toto bol ten moment, že robím si svoju robotu, nejakým spôsobom to plynie, prešiel vám ústavný zákon. Mm-hmm. Teraz ste zrazu pochopili, že však ja tu možno prídem o ľudí, ktorí sú za mnou, vďaka ktorým som v tom úrade. Presne tak. Kedy konkrétne prišiel tento moment? Ja neviem to teraz presne povedať. Že bol to odchod pána Kolára, prosím? Pána Baláška? Bolo to vtedy, keď odišli tí prví dvaja ľudia z vášho poslaneckého klubu? Ako samozrejme, že pán Valášek, to by som povedal, že to už bolo na takom vrchole tiež, keď už vrcholila vlastne táto kríza. Ale istým spôsobom sa riešila, ale áno, to bol veľký spúšťač. Ale nebolo to o tom, že vlastne on odišiel, ale súvisel to so všetkým, čo v tom čase sa riešilo. Vtedy ste si uvedomili, že je tu problém. Bez ohľadu na to, čo ja robím, čo presadzujem odborne, je tu iný problém, ktorý sa týka poslaneckého klubu. To potom ale mal posun. Tento proces išiel ďalej. Zistili ste, že máte problém a potom ste museli sa nejak zaradiť. Zistiť, že čo s tým problémom. A vy ste to povedali takto. Citujem. To je rozhovor z denníka N. V istom momente som sa začala prikláňať na stranu poslancov a začala som si uvedomovať, že si nemôžem dovoliť presadzovať reformu v takejto napätej atmosfére. V ktorom momente ste sa začali prikláňať na stranu poslancov? No viete, podľa mňa akože ten proces takéhoto uvedomenia niekde začína a niekde sa samozrejme v rámci neho dostanete. A s tým súvisí množstvo rozhovorov, ktoré ja som urobila jednak aj s poslancami, aj som im chcela porozumieť, jednak aj potom s mojim širším okruhom ľudí, s ktorými komunikujem. Pýtam si od nich spätnú väzbu a áno, toto som začala robiť. To znamená, že keď ste pomerení do vecí, ktoré sú v justícii, tak som obklopená ľuďmi, s ktorými riešim, by som povedala, justičné problémy, justičné veci, množstvo ľudí zo súdov. Keďže sme riešili napríklad aj súdnu mapu, tak v tej súvislosti samozrejme že aj s prokuratúrou, hľadanie kompromisov, ľudí na ministerstve. Takže máte množstvo, by som povedala, aktérov, s ktorými potrebujete hľadať dobré riešenia pre justíciu. A nemám by som to až tak povedala, až toľko času možno mať množstvo iných rozhovorov, ktorými nahliadam na ten spôsob vládnutia, ktorého som súčasťou, keď to takto môžem povedať. Takže závisí samozrejme od toho, v akej miere ste vnorení do toho, čo robíte, ale je pravda, že som vo veľkej miere bola sústredená na prácu v justícii, takže som musela na chvíľku zastať v rámci tejto mojej justičnej práce a pozrieť sa na to celé širšie. Pretože na základe tých rozhovorov, ktoré som začala robiť, som si uvedomila, že vlastne aj ten štýl vládnutia je kľúčový, aj preto, aj pre nejakú pravdepodobnosť, ako dlho to vydržíme spoločne, aj ako to má spätnú väzbu u ľudí a vlastne v akej atmosfére ja chcem presadiť takéto kľúčové reformy. Takže som si uvedomila, že musím to brať vážne a potrebujem to nejakým spôsobom vyhodnotiť a vyhodnotiť aj na nejakej škále priorít, kde je reforma justície, kde je tento štýl vládnutia, čo to robí v spoločnosti a v akej miere ja sa mám do toho vložiť. Vy to hovoríte tak veľmi kulantne, aj diplomaticky, aj presne asi z vášho pohľadu, ale ja sa pokúsim vyťahnuť z vás takú tú konkrétnosť. Ja sa budem snažiť. V zásade, vy ste pochopili, že čo je problém tých poslancov? Matovič? Problém je štýl, akým Igor Matovič vedie tú vládu. Môžeme to takto zjednodušiť? Súviselo to samozrejme s tým, ale samozrejme, že áno. Aj ten spôsob komunikácie ohľadom toho, akým spôsobom sa prijímajú rozhodnutia, ako komunikovala vláda, tie rozhodnutia neboli ideálne.
A závisí to vo veľkej miere práve od premiéra, ktorým smerom to ťahá. Čo považujem za dôležité, ako sa komunikujú kľúčové rozhodnutie krajiny. A osobitne samozrejme je to rozhodujúce, keď je pandemická takáto situácia, kedy treba hlavne ľudí upokojovať, motivovať, aby dodržiavali opatrenia, ktoré myslím, že už pre ľudí sú dá sa povedať, na nevydržanie. A plus, asi sa to dá tiež povedať, že asi v každej rodine sme stratili niekoho z blízkych, či už viac alebo menej. Aj v mojej rodine vlastne to boli traja ľudia, ktorí nám zomreli. Nebola to úplne najbližšia rodina, ale vlastne trpia moji blízky, ktorým to bola ďalej blízka rodina. Takže toto všetko dokopy, aj to utrpenie, proste, ktoré čím tí ľudia prechádzajú, tak to všetko proste tu zohralo samozrejme svoju rolu. A dá sa povedať, že možno o to istým spôsobom o to významnejšie je, ako tá vláda proste vládne, ako to robí. Pretože práve v tomto okamihu, v tomto kritickom okamihu a v tejto kritickej dobe, kde sme, tak to proste musí byť naozaj citlivé k ľuďom. A toto sme nezvládli. To som si uvedomila, že sme naozaj na hrubo nezvládli. A že treba urobiť nejakú zásadnú zmenu. A že je to dôležité pre samotnú vládu. A že v tomto reforme justície musím dať teraz nabok a skúsiť vyriešiť proste tento problém, aby som sa tej reforme justície mohla ďalej venovať. Takto, keď to môžem povedať. Takže kolegovia poslanci mi hovoria, že majú veľký problém s Matovičom. Nechcú byť ďalej súčasťou toho niektorí z nich? Tam to skôr, súviselo aj s rezortom zdravotníctva, treba povedať, a aj s tým spôsobom vládnutia. Áno, hej. Áno, o tom. Dobre, aby ste spovedali, áno, však majú pravdu tí moji kolegovia. To, na čo sa oni sťažujú, to, čo im vadí, v tom s nimi úplne súhlasím a musím s tým niečo spraviť. Dá sa to takto možno nejakým spôsobom zjednodušiť, áno, že vo veľkej miere som zistila, že majú pravdu a teraz si môžete povedať, že áno, ale však vždy viete nájsť aj chyby, človek nie je ideálny, ani vláda nevie byť úplne ideálna. Takže bola tá otázka, v akej miere je to vážne. A v akej miere tiež moje úlohu ako ministerky spravodlivosti podpredsedničky strany Za ľudí je riešiť to a starať sa o to. Tak áno, prišla som k nejakému uvedomeniu a rozhodnutiu, že sa o to musím postarať. A že je to významné, aby sme to vyriešili aj v našej strane, a že je to významné vôbec pre vládu a že je to vlastne významné pre krajinu. Toto sa mi zrazu sklbilo, dá sa povedať, do jedného výsledku a uvedomovala som si, že keď sa do toho vložím, tak to asi nebude nič príjemné ani v mojej komunikácii s pánom premiérom, pretože áno, do toho momentu, dá sa povedať, my sme mali vlastne ideálny vzťah. No dobre, tak z mediálneho hľadiska sa zdalo, že taký váš taký zlomový moment alebo jeden z tých zlomových momentov bol vtedy, keď došlo k tomu rokovaniu ohľadom odvolania ministra Krajčího, keď sa rozhorela tá kríza po Sputniku. No vtedy vyzeralo, že sme to všetko zažehnali, všetko sme vyriešili. Áno, vy ste sa tam vtedy celkom tak pragmaticky vyjadrili na tom súkromnom rokovaní, ako sme sa dozvedeli z úst pána premiéra. Sice to voči tomu Marekovi Krajčímu, ktorý musel odstúpiť, není úplne z takého ľudského hľadiska milé, ale to je politika. V tomto duchu ste sa údajne tam vyjadrili a pán Matovič to povedal na tlačovke. A vtedy akoby ten váš postoj, chcem niečo spraviť, tak dobre, dajme si pravidlá v koalícii a odvolajme ministra zdravotníctva. To bolo v tom momente to, že toto som spravil a mohlo by to možno stačiť. Viete, vy to teraz takto dávate, ako keby to boli moje požiadavky, veď ja tu nemám takúto kľúčovú rolu v rámci tejto vlády. Hej. Akože tam mi to zdá, ale ja robím rozhovor s vami, ja sa teraz pýtam na vaše osobné postavenie v celej tej hre. Hej, len moje osobné postavenie v celej tej hre je, že ja som podpredsednička strany Za ľudí a starám sa tiež o to, aby som mala legitimitu aj zo strany poslancov. A samozrejme, že ako politik mi nie je ľahostajné, ako vyzerá aj tá vláda navonok a v akej atmosfére chcem urobiť takúto veľkú reformu ako ministerka spravodlivosti. Takže ono to z jednou s druhým úplne súvisí. Ale samozrejme, že to nie je len o tom, že čo ja si osobne myslím. Isté, že v tej súvislosti, keď robím nejaké rozhodnutia, tak je to úplne kľúčové. Však človek musí byť stotožnený s tým, čo robí, ale treba povedať, že som sa na to pozerala ako podpredsednička strany, ktorá a ministerka spravodlivosti, členka vlády, ktorá vnímala ako dôležité proste toto vyriešiť. A že je to dôležité vôbec pre celú vládu aj pre krajinu. Vám osobne sa v tom momente, keď mal odísť pán Krajčí a mali sa dohodnúť nové pravidlá, zdalo, že to bude stačiť? Vám osobne. Na to, aby sme zažehnali, keď to tak môžem povedať, koaličnú krízu, tak sa mi to zdalo, áno, ako dostatočné. Že je to veľká šanca proste to spolu skúsiť. Povedať si, toto sú pravidlá, ktoré mali fungovať. Tá miera kritiky, ako zvládame tú pandémiu, tak týmto spôsobom, áno, bude ukázané, že proste máme nejakú reflexiu. A áno, vtedy sa mi to javilo, že proste je to cesta. Dobre, a vtedy
keď mám Pala Matovič tlačovku, kde odvolával svojho ministra, kde si aj poplakali, tak vtedy sa mi zdalo, že vtedy Mária Kolíková, niečo sa v nej zlomilo. Hej, že vtedy to tak padlo, zistila som, že to nestačí, odvolať ministra nestačí, pravidlá si dať dlho boli porušené. No ako áno, áno, to, čo, nestačí. To, čo, bolo, čo sa vtedy s vami stalo? No to, sa nestalo nič víc. S vašim postojem. Som tu v celku. Ale to, čo sa udialo, je, že sme tú tlačovku videli a ja som si uvedomila, že tie pravidlá, ktoré sme si vlastne spolu dohodli, ale zase je pravda, že neboli podpísané ani krvou, ani perom, proste nejako, ani vyťasená do kameňa. Ale sme sa o nich rozprávali a koaliční lídri s nich mali zhodu, by som povedala, že až na Igora Matoviča, s ktorým som mala k tomu aj nejakú komunikáciu v ten deň ešte pred tou tlačovkou, ktorý vnímal, že takéto pravidlá by sme chceli mať. Alebo sa o tom aj rozprávali tí koaliční lídri vlastne ten večer predtým. A tá úloha moja s ním v tej komunikácii bola, že ešte tam dať nejaké jeho pripomienky. Ale z tej našej komunikácie aj preto tlačovko vyplynulo, že jemu sa vlastne vôbec nepáčia tie pravidlá. Ale takže akože v tomto treba povedať naozaj legitímne, že ani to nebolo podpísané, ale vedel, že čo sú dôležité veci medzi nami. Vy ste ako... mali takú špeciálnú rolu vlastne. Ja som v tom zrazu zohral takúto špeciálnu. Vidíte, ja som dostal takúto špeciálnu rolu, no vidíte. No, a sam... vtedy ste osobne pochopili, že on ich vôbec nechce vlastne. Áno, jednak, že ich nechce, jednak nie je s nimi stotožnený. A to bolo čo, že vypnem si Facebook a už si ho nikdy nezapnem? Nie, tak to áno, nie, nebolo tam vôbec vypnem si Facebook, ale áno, bolo to v niečom možno také úplne esenciálne veci, ktoré súvisia so spoluprácou koaličných partnerov, nejakým vzájomným rešpektom, zásadnej komunikácii navonok ohľadom kľúčových rozhodnutí, ktoré súvisia s riadením krajiny. Niečo k zahraničnej politike, takto by sa to dalo nazvať. Takže v niečom by sa dalo povedať úplne esenciálne veci, ale niekedy si ich treba povedať. Takže vy ste to pochopili ešte predtým, ako mal tlačovku, že on vlastne tie pravidlá nechce? My sme mali tu takúto, mali sme k tomu nejakú výmenu a z tej vyplynulo, že má teda inú predstavu. A tak vlastne tá naša výmena skončila s tým, že tak by bolo fajn, keby sme teda videli jeho návrh. A potom bola tlačovka, áno. Takže ešte ste ani nedostali ten jeho návrh, prišla tlačovka. Nie. A vtedy sa čo vo vás stalo, keď ste videli tú tlačovku? Tak videla som tlačovku a som si ju teda viackrát pozrela. A to, čo som si uvedomila, je, že vlastne ja neviem, či u tých samotných poslancov to bude stačiť. Musím sa priznať aj teda, u ktorých som vnímala tú kritiku. A že áno, požiadala som aj moju stranickú šéfku, pani predsedničku Veroniku Remišovú, že bolo dobre zvolať stranickú platformu. Máme tam viacero, či úroveň podpredsedov, poslanecký klub, predsedníctvo, ktoroukoľvek z nich. My sa spolu rozprávali, že či to vieme, ako by som to mohla povedala, preskočiť. Prenie sa cesto. Alebo či to vlastne v nás niečo zanechalo vážne a treba sa baviť možno už nejakom inom riešení. Ale vy osobne ste to mali tak, že sa už treba baviť o inom riešení. Ja som to videla tak, že je to... že Pre mňa bola toto otázka. Keď som to pozrela, tak pre mňa bola otázka, že tak teraz sa tu rozprávame o nejakých pravidlách, toto sa udeje. Tak teraz, keď to podpíšeme, že už... Akože chápete ma, že bolo pre mňa, že však my sa o tom rozprávali, že niečo je medzi nami dôležité. Áno, prišla som k záveru, že asi sú veci, ktoré nemôžem od premiéra očakávať. Asi sú veci, ktoré sú dôležité a mne sa javia ako dôležité a javilo sa mi, že dôležité aj pre ostatných, aj pre tých poslancov, čo sú dôležité niektoré prístupy, ktoré je dôležité očakovať od premiéra, ale že zásadne Igor Matovič to vníma inak, keď to takto môžem povedať. Ale už vtedy ste mali v sebe naformulované tú požiadavku, že buď tento človek odíde z vedenia vlády, alebo v nej ja nebudem. Tak to bolo? Tak to počkajte, akože to, ja viem, že by ste chceli, že a teraz sa to zlomilo a ja som vedela hneď, no. Tak prosím, to sú postupné, preto ja si myslím, že takéto vážne rozhodnutia majú nejaké zrenie. Ja som to zavnímala počas tej tlačovky, že bol by dobre sa stretnúť a rozprávať sa o tom. Rozprávať som sa o tom s množstvom ľudí. Naozaj, potom som sa naozaj rozprávala s množstvom ľudí, takže nebolo to len na stranické platforme a skutočne som tomu venovala veľa, veľa hodín a s množstvom ľudí som to riešila. A že ako to vnímajú. Aj som si potrebovala ja v sebe proste urobiť k tomu
nejaké osobné rozhodnutie. Aj ako sa do toho ďalej vložím, to úprimne. Prosím? To trvalo 2-3 dni? Ja by som povedala, že to trvalo aj viac dní, pretože kým bola aj stretnutie, ja si teraz aj neviem spomenúť presne, v akom časovej slede, musím sa priznať, bolo stretnutie podpredsedov a ja som medzi tým, ako robila viaceré stretnutia, rozhovory proste s okruhom ľudí, ktorých vnímam pre seba za dôležitých pri takýchto kľúčových vážnych rozhodnutiach. To sú kto tí ľudia, pani kolegová? Sú to ľudia, ktorí niektorí sú spomedzi novinárov, niektorí sú spomedzi politológov, niektorí sú spomedzi akademikov, niektorí nechcete sú... Nechcete konkretizovať? Nie, myslím si, že to je naozaj široký okruh ľudí. Pre mňa široký okruh ľudí. Dobre, viete, prečo sa vás pýtam na všetky tieto konkrétnosti? Je to možno desiatka rozhovorov, ktoré som mala. Mhm. Naozaj, a potom po tých rozhovoroch aj, mimo strany, hej? Akože toto sú naozaj veľmi vážne rozhodnutia. Lebo to bolo vlastne o tom, ja som si uvedomal, že keď sa do toho ďalej vložím, veď a poviem pánovi premiérovi, pán premiér, prosím vás, nešli by sme hľadať iného premiéra, akože chápete to, akože toto sú veľmi vážne veci. Aj spôsob, ako proste pokračovať ďalej v koaličnej spolupráci a toto vôbec položiť na stôl. Tak môžete to urobiť... ako to mám povedať, bez rozmyslu a tým, dá sa povedať, zabiť možno tú možnosť ďalej do dôstojnej spolupráce, alebo to urobiť viac s rozvahou a s rozmyslom, ale byť presvedčený o tom, že je to proste naozaj to správne rozhodnutie a že je dobre to jednak položiť na stôl a jednak hľadať cestu, ako to vyriešiť. Po všetkých týchto stretnutiach a potom premyslení sa to vo vás úplne ustálilo. Ten človek musí odísť z vedenia vlády, iná cesta nie je? Áno, dá sa to takto povedať veľmi jasne. Dobre, pani Kolková, ja sa vás to všetko pýtam. Nech sa páči. Bez nejaký, akože mám za tým jasný úmysel, pretože v tých posledných dňoch sme videli mnoho takých verzií, že ako k tomu vášmu rozhodnutiu došlo. Áno, takto. Tak poviem vám pár vecí, ktoré teda... prechádzajú éterom a vy na odpovedzte, prosím, čo najúprimnejšie, nech sa to vyjasní. Nech sa páči. No, to je tá čistota vášho úmyslu. Áno. Jedna vec je povedať si, že takto to ďalej nejde. Ano. Tento človek nemôže byť premiérom. Druhá vec je pripraviť si nejaké scenáre, nejaké možnosti, že čo bude nasledovať, keď ja prídem a poviem, že tento človek nemôže byť premiérom. Ale to nie je, že ja prídem. Akože mne, ja som toto zachytila ako tiež už vo viacerých rozhovoroch, že otázka bola, že vy prídete. Ale ja som neprišla ja ako Mária Kolíková. Ja som prišla ako po tom, čo sme o tom mali a rozhovory v rámci ako stranické platformy, že to je proste požiadavka našej strany. Nakoniec to bolo aj rozhodnutie predsedníctva, ktoré bolo o tom, že chceme byť v štvorkoalícii. Že chcem byť v štvorkoalícii a že toto je dôležitá výmena. Takže samozrejme, ja v rámci tých rozhovorov, aj potom v rámci týchto rozhodnutia v rámci strany, som sa dostala k tomu, že už som zastávala názor, že áno, toto je cesta a nakoniec to samotné rozhodnutie predsedníctva, kde sme to takto formulovali, tak bolo jednomyselné až na teda jeden hlas, kde sa jeden člen zdržal, ale nebol to nikto z poslancov, ani zo štátnych tajomníkov, ani z ministrov, teda ani tam člen vlády. Takže áno, jeden sa zdržal, než to bolo rozhodnutie jednomyselné. Takže akože toto bolo vážne rozhodnutie. Ale ja viem oddeliť stranu a nech sa vás. Páči. Ale keďže vás tu mám tu teraz osobne, tak naozaj zaujíma vaša osobná motivácia. Ja viem, že to dozrelo aj potom, ako ste sa porozprávali s poslancami. Jasné, ale úprimne, toto je tak vážna vec, že si neviem predstaviť, že by som mu vôbec formulovala voči premiérovi s tým, že viete čo, ja by som chcela niekoho iného. Akože to si vôbec, takže keď sa ma na to pýtate, že no a vy ste potom prišli a ste to chceli, tak toto nebolo. Ja som v rámci potom koaličných rokovaní aj s pani predsedničkou proste formulovala túto požiadavku a áno, je pravda, že v rámci tej komunikácie som ja bola ten aktívny aktér, ktorý to formuloval. Tak to proste bolo aj po dohode s pani predsedničkou, že ja som ten aktér, ktorý to komunikujem za stranu. Nie za Máriu Kolíkovú, ja za stranu. Ale neviem, že prečo máte potrebu toto zdôrazňovať. No, ale mi to príde dôležité, lebo som sa už stretla s viacerými rozhovormi, kde to bolo, že to je moje vlastné presadzovanie nejakého môjho rozhodnutia, ale áno, bola som s ním stotožnená, ale to bolo rozhodnutie strany a ja ale som v tom rozhodovaní strany je aj samostatne mysliaci subjekt, politická osobnosť Mária Kolíková, ktorá má nejaký názor. A na to sa vás teraz pýtam. A som s ním stotožnená. OK. Dobre. Vtedy, keď sa teda aj ten kolektívny orgán nejak dospel k tomu, že premiér by mal odísť, tak vy ste si pripravili scenáre, že čo sa môže ďalej diať, ako môže reagovať, kto na to ako zareaguje, čo treba spraviť. No to, čo ja som považoval za dôležité, myslím, že sme mali na tom úplne zhodu aj v rámci strany, aj s pani predsedničkou bolo, že treba vymyslieť samozrejme spôsob, ako to komunikovať aj koaličným partnerom a osobitne Olano a pánovi premiérovi, aby to bolo čo najdôstojnejšie. O to nám išlo, aby vlastne vôbec tá požiadavka, ako bola vyslovená, tak bola robená takýmto spôsobom. Len je otázka samozrejme, že
v akej miere sa to dá vôbec urobiť dôstojne, keď už o tom rozhodne potom takýto stranický orgán. Takže akože na jednej strane máte vlastne dilemu, ako to urobiť, aby to bolo čo najkorektnejšie koaličnému partnerovi a súčasne ako to urobiť, aby to bolo v súlade s nejakými zásadnými pravidlami otvorenosti, transparentnosti aj voči občanom, ktorí samozrejme chcú vedieť, koaličná kríza skončila, neskončila, mali ste predsedníctvo, ako ste rozhodli, takže toto ako dať do súladu je veľmi ťažké. Lebo ideálne bolo, keby by som povedal, že nikto sa nič nedozvedel, my by sme si pracovali a za zatvorenými dverami by sme toto všetko vzájomne riešili, ale to sa nedá. Takže samozrejme, že potom tá komunikácia o tom, čo sa vlastne deje, aj tá verejná, vám spôsobuje bohužiaľ napätie potom v rámci tých vzťahov. Takže považujete sa za politického stratéga? Pýtam sa inak tú istú otázku. Či ste v tom momente rozmýšľali, že OK, ak Matovič odmietne toto urobiť, vtedy sa zachovám takto. Či ste mali pripravené takéto scenáre? Bod 1, 2, 3 a tak ďalej. Rozmýšľate takto strategicky? No, akože bez pochyby samozrejme, že ten scenár, že čo urobíme, keď to druhá strana odmietne, tak ako ten tu bol. Takže, ale ten sme si nechali na úvod, zatiaľ otvorený, na úvod, že proste potrebujeme tú požiadavku položiť na stôl, rozprávať sa o tom, lebo proste sme vnímali, že to napätie je obrovské. Že mohlo by to vnímať aj tí koaliční partneri a mohli by sme spoločne nájsť tomu riešenie. Mnohí ľudia aj v médiách trošku to bolo tak vnímané, že vy ste najskôr ten človek, ktorý si rieši ten svoj rezort, v zásade stojí za touto vládou. V strane síce vznikali nejaké nepokoje, ale vy ste boli trošku mimo toho. Mm-hmm. Alebo ste boli skôr za ten scenár, že však chceme dovládnuť, chceme dokončiť tie naše reformy. A potom zrazu, ako by ste otočili. Vy ste už teraz pred pár minútami vysvetlili, že to bol nejaký proces a čo k tomu viedlo. Ale napriek tomu, stále v médiách aj od viacerých ľudí, ktorí sú v parlamente napríklad, zaznievajú rôzne scenáre, čo sa s vami stalo. Tak ja vám teraz poviem pár otázok a môžete to ľuďom napomôcť vysvetliť. Sem s nimi, poďte. No. Bo jeden scenár je lepší ako druhý, tak som zda, ktoré máte vy. Včera tu sedel jeden opozičný poslanec, tam, kde vy sedíte, a tvrdil, že Matovičovi nevysloví nedôveru, keby na to prišlo, lebo sa bojí úradníckej vlády. Mm-hmm. A tvrdí, že existujú tu reči o tom, že v tej úradníckej vláde by ste mohli sedieť aj vy. Tak sa vás chcem opýtať, že či vylučujete možnosť úradníckej vlády za vás osobne? Akože vôbec by nastala? Či tú možnosť, tak... či by ste ju nejakým spôsobom podporili? Ako by ste sa postavili k tej možnosti? Či je to niečo chcené za istých okolností od vás, alebo to úplne vylučujete? Určite nerobím žiadne kroky k tomu, aby bola úradnícka vláda. Je takto, ako je k tomu moja odpoveď. Či nie je to určite váš cieľ? No samozrejme, v žiadnom prípade je na mieste, aby tu bola legitímna vláda, ktorá sa odráža od mandátov poslancov. Akože to je podľa mňa by mal byť úplne kľúčový cieľ všetkých politikov, to urobiť takto. Úradnícka vláda by mala byť ako nástroj, ako vyriešiť vládnutie v krajine, kde sa to nedá urobiť inak. A podľa mňa tu máme koalíciu, máme tu štvorkoalíciu, potenciálne trojkoalíciu, bavíme sa do potenciálnej dvojkoalícii, takže ktorá samozrejme každá má potom nejaké úskalia. Ale nevidím dôvod, prečo by sme mali teraz uvažovať o úradníckej vláde. Naozaj nevidím. Tá verzia s tou úradníckou vládou súvisí aj trošku s rolou prezidentského paláca v celej tejto kríze. Tak sa vás priamo opýtam, diskutovali ste niekedy s prezidentkou alebo s ľuďmi z paláca o tom, ako sa zbaviť Matoviča, keď to trošku vulgárnym? Nie, bolo tam rokovanie v tejto súvislosti, ktoré súviselo jedine s otázkou rekonštrukcie vlády. To znamená, že áno, to bola otázka vlastne ohľadom situácie v koaličnej kríze a vtedy tam bola Veronika Remišová, Juraj Šelík a ja za našu stranu a za stranu SAS tam bol Richard Sulík, Branislav Gröling a Ivan Korčok. Toto bolo jediné stretnutie, na ktorom sa rozprávali o tom, že je vypätá situácia a o tom, že chceme položiť na stôl požiadavku na rekonštrukciu vlády na najbližšej koaličnej rade, ktorá bola vtedy v ten deň zvolená večer. Takže toto bolo jedno stretnutie. Ja som potom mala oficiálne stretnutie vlastne po tomto stretnutí, ktoré bolo veľmi medializované, iba jedno. A to súviselo s otázkou reformy justície. To znamená, že zohľadom aj na to, kde sa dostala súdna mapa, aké sú otázky v súvislosti so zriadením Najvyššieho správneho súdu. Takže som mala priebežne o tom komunikovať s pani prezidentkou, ako sa vyvíja vlastne reforma justícii. Som povedala, že možno raz za štvrť rok proste máme komunikáciu k tomu, že ako sa tu dejú zmeny, pretože o toto sa zaujíma. Takže áno, mala som takéto stretnutie. Možno ani teraz už neviem povedať, možno pár dní na to. Oficiálne stretnutie k reforme justície a áno, padla tam aj otázka ohľadom aktuálnej politickej situácie. V krátkosti
Ja som, sme sa bavili o tom, že prebiehajú koaličné rokovanie, ale žiadne iné stretnutie ja som nemala. A o tomto stretnutí samozrejme boli informovaní všetci, nakoniec to bolo medializované. Samozrejme, že to bolo aj vopred, som sa o tom rozprávala aj prirodzene, ako o všetkých veciach, aj s pani predsedničkou. Mojej strany. Takže neviem, z čoho vyplývajú tie dezinformácie, naozaj konšpirácie. Z toho vyplýva z tých, ja neviem, aby to voláte dezinformácie, konšpirácie, taký predpoklad, že Mária Kolíková sa rozprávala buď s ľuďmi z paláca, alebo priamo s prezidentkou, alebo nejakým spôsobom komunikovala o tom, že najlepšie, že ako sa zbavíme toho Matoviča. Že to bola vlastne koordinovaná snaha, ktorá ovplyvnila váš postoj k tejto veci. Toto nie je žiadna pravda, toto vôbec nie je žiadna pravda a je to absolútny vymysel. OK. Diskutovali ste s prezidentkou alebo s týmito ľuďmi o možnosti úradníckej vlády? Nie. Vôbec, ani keď tam, ste tam boli spoločne, ani súkromne. Nikdy som nemala vlastne s ňou takúto debatu. Práve naopak, keď sme vlastne sa rozprávali o potenciálnej rekonštrukcii vlády, vtedy v tomto silnom zložení, keď tam bolo vlastne traja zástupcovia za stranu SA, za stranu za ľudí, tak práve iniciatívne, vtedy asi pamätám od pani prezidentky, bolo, že v žiadnom prípade nemá záujem na úradnícke vláde. Že chce, aby na tom základe štvorkoalície by uvítala, keď bola vytvorená nová vláda. Takže to keď vôbec nejakí opoziční poslanci hovoria, že nepodporíme pád Matovičovej vlády, lebo sa bojíme úradníckej vlády, kde by bola Kolíková členom, alebo bola, alebo nebola, to je jedno, tak to podľa vás je len nejaký ich výmysel. Absolútny výmysel. Dobre, poďme ďalej. Druhá línia, okrem toho, že prezidentský palác, koordinácia s vami poďte, je... Poďte, lebo tých scenárov je veľa. Ja som nie, sa... mám len dva. Máte? Dva. Tak druhý scenár sa týka strany SAS a Richarda Sulíka. Lebo veľa tých krokov, ktoré ste urobili v poslednej dobe, a od toho si to možno niektorí ľudia odvodzujú, je v relatívnom súlade s tým, čo robí Richard Sulík. Podali ste demisiu, on a jeho ministri podali demisiu. Chcete štvorkoalíciu, veľmi jasne to hovoríte, aj strana, ale aj vy osobne. To isté hovorí aj Richard Sulík. Chce, aby pán Matovič odišiel, vy hovoríte to isté. Takže v niečom ste zladení, tak sa vás opýtam úplne na rovinu, že koordinovali ste tieto vaše kroky a rozhodnutia, že čo chcete s ľuďmi z SAS? Ale tá koordinácia bola vôbec medzi našou stranou myslím, a stranou. Myslím, vami súkromne, mimo vaše strany. Nie, ja nepotrebujem si nič súkromne doľadovať zo stranou SAS. Vtedy, keď my sme vlastne riešili otázku, ako sa vysporiadať, by som povedal, s tou koaličnou krízou, mali sme predsedníctvo, tak vlastne v nadväznosti na to, to bola vlastne na to reakcia zo strany SAS, ktorí urobili zvolali republikovú radu a následne aj s nami komunikovali, aký je náš ďalší postoj k tomu. Samozrejme, že ich to zaujímalo, pretože bolo zrejme, že ak bude mať k tomu podobný postoj, tak spolu aj v rámci tých koaličných vyjednávaní môžeme presadiť to, čo sa nám javí ako kľúčové. Takže v tomto si myslím, že vzájomná komunikácia asi na mieste. To jasné, ale na to sa vôbec nepýtam. Ja sa pýtam, že tak či vy súkromne poza chrbát vašej strany ste nejak koordinovali vaše kroky. Nie, také som nerobila. Dobre, to je jasná odpoveď, nemusíme sa o tom viac rozprávať. Dobre. Odišli ste z vašej pozície. To je v niečom taký veľký zlom. Lebo keď už spravíte takýto krok, tak to je, že absolútne maximum, čo vlastne môžete spraviť za vás osobne, ešte tam je strana samozrejme, ktorá môže podnikať nejaké kroky, ale za vás osobne, vzdať sa funkcie vo vláde, je vlastne maximum. Prekročili ste v niečom ten Rubikon. No, čítal som si, že niektorí vaši spolustraníci nesúhlasili s takým rázným krokom, že treba ešte vyjednávať. OK, Matovič síce na tlačovke povedal, že chce, aby ste skončili na tej pozícii, teda že prijíma vašu ponuku, povedal. O tom sa už nerozprávajme. Ale vy ste sa rozhodli, že nebudete vyjednávať a že odídete. Prečo ste nechceli vyjednávať? Ale ja chcem vyjednávať, to sa vôbec za mňa nevylučuje. Bez toho, aby ste dali demisiu. To inak sa vyjednáva, keď ste dali demisiu a inak, keď ste ju nedali. Takto, akože tu vyjednávajú strany. Takže to nie je o vyjednávaní Kolíkovej s Matovičom alebo s niekým ďalším. To je vyjednávanie strany za ľudí, strany SAS, strany Smerodina. Ale tým, čo ste urobili, ovplyvnite to vyjednávanie. To uznávate. No, ja som chcela samozrejme ovplyvniť to vyjednávanie v tom, že lebo tak boli ako keby požiadavky, že keď tieto budú splnené, tak potom dojde vlastne k tej kľúčovej požiadavke aj z našej strany, ktorá bola vlastne vnesená a to bola výmena aj na poste premiéra. Takže ja som pochopila, že asi treba urobiť tieto kľúčové kroky, aby sme sa pohli v rámci tej koalície ďalej. Ja myslím, že to všetci cítime, že keď sa naťahuje tá celá koaličná kríza, tak to nikomu neprospieva. Takže ja sa musím priznať, že aj keď som už bola na tých predchádzajúcich vládach, tak som vnímala, že proste je to aj medzi nami isté napätie, že proste samozrejme snažíme sa, však sme stále v koalícii a na to, aby sme to spolu prekonali, ale že to nenapomáha ani funkčnosti proste toho vládnutia, predlžovanie tejto koaličnej krízy. Takže ja som to vnímala a samozrejme z ohľadom aj na požiadavku takto, keďže bola takto predložená
pánom premiérom, tak to bolo pre mňa kľúčové. Proste moje meno tam zaznelo. Zaznelo tam moje meno, zaznelo tam meno druhého ministra Sulíka a ja som to aj tak komunikovala mojej strane, že podľa mňa si myslím, že je dôležité, aby som tak krok urobila. Že si myslím, že môžem urýchliť ukončenie tej koaličnej krízy. Určite to urýchlite, lebo splníte jeho požiadavky a zároveň na ňo vytvoríte väčší tlak, lebo ste splnili tú požiadavku a musí niečo robiť on. Presne, preto som to urobila. Pretože vyjednávanie je fajn, ale myslím, že už to ľudí otravuje. Aj celú krajinu. Takže áno, ja som tu vnímala, že mám urobiť krok k tomu, aby som to pomohla vyriešiť. Tak som to aj komunikovala u mňa v strane. Som pripravená sa vrátiť na ministerstvo. Veľmi rada by som tie reformy dokončila. Ale ak by to malo stať na mne, tak ja tú dimisiu teraz podám. A v prípade, že sa podarí nová zostava vlády taká, že by som tam bola prítomná, ja som pripravená sa vrátiť. Ale nevedela som, čo urobiť viac. Rozumiete, že niekedy máte situácie, že chceli by ste nejaký ideál, kde máte splnené všetko, čo by sa vám páčilo. No ale tak to nie je vždy. To znamená, že to, čo som vnímala v tomto momente ako kľúčové, je čo najskôr ukončiť koaličnú krízu a pohnúť sa ďalej v rámci toho koaličného rokovania a urobiť už nejaké rozhodnutie. Takže presne tak, ako ste povedali vy, tým, že som to urobila, tak som to mohla posunúť ďalej. A už to, že som to mohla posunúť ďalej, tak som vnímala, toto stojí na mne. Preto som to urobila. V Matovičovej požiadavke odznelo aj meno Juraja Šeligu. On tuším, že pozastavil výkon tej svojej podpredsedníckej funkcie v parlamente a ani ten parlament teraz vlastne nefunguje na týždeň, kým sa to nevyrieši, ale nerezignoval na tú svoju pozíciu, na rozdiel od vás, nevzdal sa tej funkcie. On je ten človek v strane, na ktorého ste narážali, že on chce vyjednávať? Nie, tak to by som to určite nikdy nepovedala, že by som nejak narážala na Juraja Šeligu. Ale ja som aj jemu samotnému povedala, že si myslím, že a ja som to aj tak vnímala, že tá personálna požiadavka bola hlavne o mne, pretože ja som člen vlády a bavíme sa v prvom rade o rekonštrukcii vlády. To znamená, že asi v tomto momente to, čo je kľúčové urobiť, súvisí s mojou osobou. A potom v rámci tých koaličných ďalších vyjednaní sa môžeme rozprávať o tom ostatnom, či vôbec sa na tom trvá. Ale že toto som aj ja vnímala voči sebe, že proste ten krok je jednoznačne namierený voči mne. Samozrejme, že som to vnímala aj z ohľadom určite na to, že ja som bola ten tzv. Posol zlých správ za našu stranu a že sa to nejakým spôsobom vo mne personalizuje, bohužiaľ. Takže tá vaša nejaké očakávanie od Juraja Šeligu nebolo, že položme tie funkcie spolu? Nie, ja som určite nechcela takto na tom trvať ani voči Jurajovi Šeligovi, ani voči Verejnej Kremišovej. Verejnej Kremišová nakoniec ani nebola tam nejakým spôsobom spomenutá, takže prečo aj spomínam. Prečo to tak bolo, že má lepší vzťah s Igorom Matovičom? Viete čo, podľa mňa do toho asi vôbec netreba ísť. Proste takto to je. Určite to vyplnulo aj z toho, že ja som... Neviem, ako si to inak vysvetliť, samozrejme asi jediná odpoveď sa tu núka je, že ja som začala veci otvorene pomenúvať a súvisí to samozrejme. Boli ste voči nemu tvrdšie, voči tomu Matovičovi ako Verejnej. No tak musel som, áno, podľa mňa, ak sme mysleli vážne tú požiadavku, tak sme ju museli položiť na stôl a povedať proste, že naozaj chceme, aby sa to posunulo ďalej. A ja som to vnímala z ohľadom na všetko, čo hovorím, že som urobila v tom období, aj množstvo rozhovorov, aj samozrejme to bolo aj moje osobné rozhodnutie, lebo som si uvedomila, že keď to urobím a začnem to aj pomenúvať, tak že tým môžem ohroziť aj samozrejme svoju vlastnú pozíciu, aj to, že ja už nebudem ten, čo to dokončí. Toto všetko som si, ako som dospelá osoba, nie som nováčik v politickom svete, nie som nováčik ani v tom, že keď niekoho kritizujete, tak to asi nebude príjemné, osobitne ak je to premiér, tak nemusíte byť za to pochválení. Dobre, pani Kolíková, tak to poviem úplne na rovinu. Tie veci, ktoré sa aj zakúsili. Takže nie je to tak, že Mária Kolíková si chladne vykalkulovala, OK, ja sa na to ministerstvo aj tak vrátim, vidím tu takú perspektívu, toto sa môže stať pri tomto scenári. Je pre mňa výhodnejšie v tejto chvíli položiť funkciu. Nič ma to v zásade nestojí, lebo mám lepšie perspektívy pred sebou. Tak to nie je. Viete, ako to bolo? Bolo to úplne inak. Mária Kolíková rozmýšľala na celú situáciu a vyložila si, do tohto keď pôjdem, tak to môže byť moja politická samovrážda, nebudem mať vôbec nič, neurobím reformu justície, na ktoré mi veľmi záleží. Ale na druhej strane môžem prispieť k tomu, že udržím jednotu v strane a podarí sa mi zmeniť ten kritický faktor, ktorý momentálne súvisí s vládnutím. A toto som si proste vyložila a urobila som osobné rozhodnutie. Aj osobné rozhodnutie. Pretože samozrejme, keď ste ten, ktorý v tomto momente aj bol posol zlých správ, tak potom ste ten, ktorý sa to potom asi aj nesie. Aj súvisia tú celú zodpovednosť, ktorá tam je.
toto nie je chladný kalkul, ale bolestivé rozhodnutie. Niektoré rozhodnutia sú správne a sú bolestivé. Dobre. Ukončíme tento náš rozhovor, už sme to dosť podľa mňa z každej strany pretresli. Úplne na záver ľudí nevedzel, na ako to dopadne. Skúste dať, dnes všetko sa môže zmeniť o pár hodín. Takú vašu predikciu. Koľko percent dávate zachovanie štvorkoalície? Toto nechcem urobiť. A nechcem to robiť preto, lebo keď sa kladú takéto percenta, tak potom ako keby ste tomu dávali väčšiu alebo menšiu šancu a si to tu budeme vykladať. Bez ohľadu na to, čo si myslím, ako to dopadne, tak určite urobím z mojej strany všetko preto, aby to bola štvorkoalícia. Keby na stole znel scenár u vás v strane, na predsedníctve, môžeme ísť do trojkoalície s premiérom Matovičom, s Olano a zo Smerodina, alebo zo Smerodina s Olano bez premiéra Matoviča. Išli by ste do takéto koalície, vy by ste hlasovali na to predsedníctve za? Podľa mňa nie sme teraz vôbec v tom štádiu, aby som o tom vôbec uvažovala. Teraz sme v štádiu, že máme tu jasné rozhodnutie predsedníctva, ktoré je o štvorkoalícii. Ja si myslím, že ešte je tu naozaj priestor na to, aby sme sa o to rozprávali. A ja považujem za kľúčové, aby sa nám podarilo tú štvorkoalíciu zachovať. Ja som to už povedala veľakrát, súvisí to samozrejme so stabilitou vlády, ale to programové vyhlásenie je ako puzzle práve tých štyroch strán, ktoré do toho išli. Takto mi to celé dáva zmysel. Podľa mňa je dôležité, aby sa nám to podarilo. Úplne na záver sa vás opýtam aj takú ľudskú vec. Vy ste hovorili aj predtým, ako sme začali tento rozhovor, že aj ste to spomenuli v tom rozhovore, že to je v niečom pre vás celé aj bolestivé. To, čo sa teraz deje v týchto dňoch. V čom to je bolestivé? No, najviac je to samozrejme bolestivé v tom, že myslím, všetci vedia, že ja mám blízky vzťah k justícii. A chcela som urobiť vážnu reformu, ktorá je dôležitá pre krajinu. A odišla som od ňa. Tak myslím, že to asi hovorí za všetko. Mária Kolíková, ďakujem vám pekne.